900 rokov starý kostol postavili z andezitu. Svetlo sa doň dostane iba cez dve malé okná. Podľa povier kostol môže osvietiť iba vychádzajúce slnko, aby zlo zostalo vonku. Krásu kostola objavili aj mladí zasnúbení a po niektoré soboty si tam slúbia vernosť aj 4 páry. Okrem toho s obľubou si tam usporiadajú aj skautské oslavy, a to dokonca aj v noci. V tejto dedine si človek pomyslí, že sa ocitol priamo v rozprávke. Pred jeho očami sa rysuje starodávny život dediny a v každom kúte je tabuľa oznamujúca, čo všetko sa dá v dedine robiť. Prevádzkovateľ vodného mlynu Daniel Bóna je rodákom obce a ochotne nám porozprával okrem mlynu trošku aj o dedine. Od obdobia Turkov do roku 1872 bolo v obci aj vinárstvo, kým filoxéria nezničila vinohrad. S vinárstvom sa zaoberajú dodnes, len už nie v takom množstve a možno ani v kvalite. No ale pivničný rad ako atrakcia zostal. Mohol by som povedať, že neexistuje v Maďarsku ešte jedna dedina, ktorá je takáto malá a má toľko veľa vecí a možností. Máme 4 kostoly. Kostol svätého Štefana bol postavený na začiatku 13. storočia. Banícky kostol v strede 13. storočia. Potom máme kostol v barokovom štýle z 18. storočia a kostol v klasicistickom štýle, ktorý je evangelický z 19. storočia. Máme rybník, železnicu, sú tu možnosti na varenie lekváru, pečenie medovníkov, košikárstvo a iné. V stredoveku sa tu ťažilo zlato a striebro. A právo na baníctvo získala obec od kráľa Žigmunda v roku 1417. Na to, že sme mali toľko zlata, sme neboli slávni, pretože pred Trianonom sme patrili k Banskej Štiavnici. Bola tam Maďarská kráľovská lesnícka a banícka akadémia. Veľká časť tu vyťaženého zlata putovala do Banskej Štiavnice alebo do Kremnice. Od obdobia Turkov do roku 1872 bolo v obci aj vinárstvo, kým filoxéria nezničila vinohrad. S vinárstvom sa zaoberajú dodnes, len už nie v takom množstve a možno ani kvalite. No ale pivničný rad ako atrakcia zostal. Starodávne pivnice a aj obec sa nachádzajú v objatí lesa. Napriek horúčave ulice sú naplnené a veľa návštevníkov sa vystrieda aj vo vodnom mlyne, ktorý je dôležitou pamiatkou obce. Vodný mlyn stavali murári z Ostrihomu rodine Antalovej. A v budove mlynu bývala aj mlynárová rodina. Fungoval takmer 100 rokov, pretože od roku 1852 do 1930 mleli pomocou kameňa. Medzitým v roku 1874 vynašli novú technológiu, ktorá sa spája s menami Andráš Mekvart a Abraham Gantz. Ale vymeniť starú technológiu za novú aj v mlyne nad Börzsöny trvalo takmer 60 rokov. Na rozdiel od Daniela Bónu, Lorán Šebeštien je prisťahovalec. Žil vo veľkomeste, ale nevyzerá, že by za tým smútil. Zaoberá sa s vývojom obce, pri ktorom by boli zachované charakteristiky dediny. V letnom tábore spolu s ostatnými vedúcimi ponúkajú budúcej generácii, aktívnym mladým ľuďom, dedinské možnosti. Pred 2 rokmi som sa sem prisťahoval, lebo život v meste ma už nudil. Toto miesto je ideálne pre prácu v programe malej komunity. Je to trošku odľahlá obec s 800 obyvateľmi, ktorí sú veľmi ochotní. Pre mňa z mesta to bol veľký zážitok. S láskou ma vítali a či ma prijali, to ukáže budúcnosť. Miesto je teda dané. Prebieha tu poľnohospodárska výroba a je až živočíšna. Sú tu aj hory, lesy a tak možností je veľa. Na prírodovednej fakulte Univerzity LT existuje program s názvom Malá komunita. Prebiehajú tam ekologické výskumy a výskumy udržateľnosti. Väčšinou ide o terénnu prácu a tvorbu kníh. Pracovníci chodia po štáte a zbierajú vedomosti, iniciatívy na udržateľnosť. Takto sa zrodila myšlienka na tábor.
pozbierané vedomosti a iniciatívy presadili do praxi a odovzdávajú tým, ktorých to zaujíma a radí by sa tomu venovali. Koniec koncov to už má minulosť. Lenže v presadzovaní v praxi sme ešte len na začiatku, ale je nádej do budúcnosti. V skutočnosti sme oštartovali detský tábor. Základnou myšlienkou, ktorého bolo, aby sme už napísanú príručku preložili do detského jazyka, aby vedeli používať techniky, nachádzajúce sa v nej. Keď sme vyhlásili prvý detský tábor, prihlásili sa aj záujemcovia na 14-ročným vekovým limitom a radi by sa k nám pripojili aj dospelí. Tak vznikol tábor aj pre dospelých, ktorý je profesionálnejší. Existencia tábora sa rozšírila z rozprávania a tak prichádzajú k nám ľudia, ktorých táto téma naozaj zaujíma. Cieľovou skupinou sú samozrejme aj oni, ale bolo by dobré zaujať ľudí zo spotrebiteľskej sféry spoločnosti. Je to ťažké. Nie sme profesionáli, čo sa týka marketingu. Robíme to popri svojej práci, dobrovoľne a máme obmedzené možnosti. Výsledky sú ale dobré. Žijeme tu, dojmy sú pozitívne a deti tiež. Sú aj takí, čo sa chcú vrátiť a už teraz si rezervujú miesto. Je to ťažký boj, ale s dobrými výsledkami. Je možná predpríprava v školských hlaviciach. Deti prichádzajúce do školy už poznajú problematiku ochrany životného prostredia, ale nemajú to v hlave usporiadané ako ani dospelí. Majú radi zvieratá, stromy, rastliny a zarmúti ich, keď počujú, že toto všetko je na ceste vyhnutia. V škole je možné odovzdať vedomosti, ale v tábore majú príležitosť získať spoločné zážitky spojené s pozorovaním prírody, hviezd alebo dojením kravy a podobne. Toto v školských podmienkách by bolo ťažké. Aj dieťa dokáže vymenovať lokálne podmienky, aby sme nakupovali na trhu, aby sme pri polievaní záhrady nepritvali vodou a tak ďalej. Zároveň sa pozastaví, že by to prinášalo nepríjemnosti. Pedagógovia by ich mali motivovať, aby pri pozitívnych činoch dokázali znášať aj nepríjemnosti. Rozprávanie troch mladých nadšencov nás uchvátilo, veď sa s nami podelili o dôležité argumenty a predstavy, s ktorými viacerí súhlasíme. Zároveň sa aj bojím, pretože chlapci sa pohybujú na veľmi tenkom ľade. Otázkou zostáva, kedy alebo či sa preboria a do akej miery cítia boj s veternými mlynmi. Počúvame plány, národné programy o tom, ako to treba robiť na štátnej úrovni, lenže v praxi sa to stráca. Ba dnešní politici povinne sa rozprávajú o tejto tematike, len aby boli in. Cítia to aj chalani a práve preto považujú za dôležité činy a nie reči. Program Malá komunita sa snaží nadobúdať ľudí, aby sa postavili na vlastné nohy a nečakali, aby ich problémy riešil niekto iný. Musíme k tomu dospieť, aby sme dokázali riadiť náš osud. To sa týka aj problémov udržateľnosti. Štát nás nedokáže ochrániť. Tieto tábory, či už u detí alebo dospelých, slúžia na to, aby zistili, že nemusia vždy spať v mekučkej posteli, alebo vlastnoručne vyrobený sír je chutnejší, než ktorý kupujú v obchode. Tieto zistené skutočnosti pomáhajú, aby sa deti preformovali. Očakávame to aj od táborov pre dospelých, lenže oni sa zaujímajú iným, praktickejším spôsobom. Keď ideme ku kravám, nestačí im iba ich pozrieť, ale sa porozprávajú s gazdom, zaujímajú sa o jeho každodenný život. Získajú tak veľa dôležitých informácií a môžeme dúfať, že sa vytvoria aj vzťahy, ktoré v budúcnosti môžu byť užitočné. Pedagóg praktikant Tamáš, biológ Norby a Lóri, ktorý sa zaoberá so spojením psychológie so sociológiou, sa v každom jednom tábore niečo priučia. Počas tábora sa snažia odstrániť všetky možné medzery, aby sa splnilo ich poslanie. Rád by som zaobstaral veci ekologickejšie a priamo z miestnych záhrad. Problémom však je, že dedina nie je ešte pripravená prijať takúto skupinu. Pestujú iba pre seba.
Možno si vytvoríme aj my vlastnú záhradu. Poslanie tábora treba rozšíriť, aby nešlo len o týždeň, ale pozvať deti napríklad na jesenný zber úrody alebo na jarnú prípravu. To je náš veľký plán. Vytvoriť spoločenstvo sa nám už podarilo. Vieme im ukázať, čo všetko dokážeme urobiť spoločne. Týždeň stačí iba na to, aby zisteli, ako vznikne spoločenstvo. Ale ako si to udržať, je otázkou do budúcnosti. Norby sa síce vyjadril, že dedina nie je pripravená prijať takúto skupinu, lebo pestujú len pre seba. Sú ale náznaky o opaku, pretože údeniny a syr rodiny ponúkajú aj na predaj. Najzaujímavejšou je však história lekváru malého rodinného podniku, ktorú nám porozpráva ich hovorkyňa Monika Schwab. Naša lekvárová história sa začala tak, že s čírou náhodou sme sa tu ocitli, ináč pochádzame z Budapešti. Počas jedného výletu sme sa zamilovali do 120-ročného sedliackého domu, čo sme si aj hneď kúpili. Mimochodom, všetko nás viazalo k Pešti. Priatelia, rodina, skrátka všetko. 2 roky sme pendlovali medzi dedinou a mestom, pretože do práce sme chodili do Budapešti. Keď sa narodila moja staršia dcéra, začali sme sa venovať vidieckému turizmu. Lekvár sa dostal do príbehu iba tak, že jeden rok sa urodilo v dedine veľa ríbezlí. Rozhodli sme sa uvariť lekvár, aby sme to mohli ponúknuť našim hosťom na raňajky. Zachutilo im to a chceli z neho zobrať aj domov. Do daru sme však nechceli dať v obyčajných fľašiach, a tak sme ich vyzdobili, vyrobili sme na nich etiketu. Ohlasy boli dobré. Vraj málo zobrali a že chutilo aj susede, priateľom, dokonca aj svokre a aby sme varili aj z iného ovocia. Takže takto náhodne sme začali vyrábať lekvár. Na dnes už varíme 92. lekváru. Keď sme sa sem nasťahovali, priatelia mi hovorili, že viac ako 2 mesiace to nedokážem robiť. V Budapešti som mala perný život, cestovala som sem a tam. Pracovali sme v Budapešti a prišli sme domov do nášho pokoja. Keď sa však narodila moja prvá dcéra, musela som zostať od rána do večera na tom istom mieste. Priznám sa, na začiatku som mala pocit nedostatku, lenže dieťa vyplní matkin život natoľko, že som nemala čas nad tým rozmýšľať. Lenže keď aj mladšia dcéra dovršila 3 roky, začala chodiť do škôlky, musela som sa rozhodnúť, či sa vrátim do pôvodného zamestnania, alebo začnem robiť niečo tu. Bola tam ale otázka, podarí sa to? Fungovala to dobre. Kým sme to mali ako vedľajší príjem, ale vyžiť iba z toho, našťastie sa to rozbehlo a zamestnanie musel nechať aj manžel a zaoberáme s tým obaja. Našimi zákazníkmi nie sú dedinčania, pretože na dedine dodnes varia lekvár. Čo sa nám dobre osvedčilo, to sú priekupníci. V Budapešti máme veľa priekupníkov, malé obchody s lahôdkami a zeleninou. Na čo sme ale pyšní, že náš lekvár v 3 príchutiach predávajú aj v Duty Free Shop na Feriheď. Som poctená, že náš lekvár je medzi najlepšími maďarskými výrobkami, ako sú zimná saláma, červená paprika alebo najlepšie vína. K tomu, aby lekvár bol takýto úspešný, okrem marketingu, výrobok musí vynikať aj obsahom. Odkiaľ boli recepty? A nevynechajme ani zvláštne kombinácie chuti, ktoré flaštičky obsahujú. Začínali sme s tradičnými výrobkami. Experimentovali sme iba trochu. Napríklad do čiernych ríbezlí sme pridávali vanilku. Potom sme zapojili aj fantáziu a prešiel rad na zázvor, zelené korenie, pálenku aj na rumovú arómu. Opýtali sa nás, či sa nám už nejaký lekvár nepodaril. Našťastie to sa ešte nestalo, pretože chute ľudí sú rôzne a každá kombinácia lekváru niekomu zachutí. Väčšinou ich varí môj manžel a keď oznámi, že môžem ochutnať, prichádzam na rad ja a dovediem to do konca. Proces varenia je zdlhavý, pretože nezvykneme všetko merať na gramy. Nemáme konkrétne napísaný recept, lebo sú zmeny aj pri ovociach. Niekedy sú sladšie, kyslejšie, aromatickejšie. Chuť, ktorú chcem docieliť, už mám v ústach. Dá sa to ešte rozvíjať, vymýšľať ďalšie nové kombinácie príchutí.
Možnosť variácií je nekonečná. Máme 90 príchutí, vybudovali sme reťaz priekupníkov, ktorí od nás očakávajú určité príchute. Tak si myslíme, že už ďalej nemusíme vytvárať nové, veď už asi ani neexistuje ovocie, z ktorého by sme nevarili lekvár. Z južných ovocí možno niektoré sme vynechali, ale ponuka ovocia tu v Maďarsku je dostatočne vyčerpaná. Niektoré ovocia pestujeme sami, ale pre každý druh ovocia máme maďarského dodávateľa. Veľa ovocia kupujeme z klimatizačných skladov, aby sme zabezpečili postupné varenie lekváru. Na začiatku ste spomínali vidiecky turizmus. Ponuka pohostenia, ubytovania v takejto malej dedine v malebnej krajinke. Ale keď ste tu prišli, do akej miery bolo rozbehnuté toto odvetvie? Môžem povedať, že sme boli v dobrom čase na dobrom mieste, lebo vidiecky turizmus sa tu začal rozvíjať. Boli tu asi dva penzióny. Začali sme s malým sedliackým domom, potom sme zrekonštruovali dvojpodlažný dom, ktorý sme poskytli na ubytovanie. Momentálne máme pre hostí 5 izieb, ktoré sú jedinečné. Máme námornícku, romantickú, africkú, indickú a retro izbu. Ďalej poskytujeme jacuzzi, saunu, jazierko na kúpanie. Veľa ľudí prichádza napríklad zo Slovenska. Majú nás radi. Máme aj veľa stálych hostí. Najviac hostí máme z Budapešti, čo je dosť blízko, do 100 kilometrov. Ale prichádzajú hostia aj z Debrecína, z Segedu a z Győru. Môžem povedať, že máme hostí z celej republiky. Čo odkazujete ľuďom, ktorí majú pocit, že sú na zlom mieste, nevychádzajú dobre so šéfom? Možno majú aj nápad, do čoho by sa mali pustiť, lenže tam je otázka, či s tým majú začať. No a aby sa nevzdali, lebo bez ťažkosti neexistuje podnikanie. Môžem povedať, že nemám a ani som nemala žiadny marketingový ťah. Pre mňa je reklamou, keď mi zavolajú z Budapešti a objednajú u mňa šomloj halušky, lebo im chutia. A títo hostia sú schopní cestovať 110 kilometrov kvôli mojim haluškám, lekvárom alebo mojej polievke. Je to podsta. A človek vtedy cíti, že jeho práca má význam. Opýtali sme sa Daniela Bónu, ktorý tu žije od detstva, že v ktorom ročnom období je dedina najkrajšia. Jednoznačne označil jar. My však túto krajinku odporúčame aj v jeseni, kedy príroda je nádherne pestrá, ale keďže je tak blízko, je možné toto miesto navštíviť aj viackrát.